Zdravím všetkých. Témou tohto videa bude Ježišov humor. Možno pre niekoho trochu kontroverzná téma, alebo taká zvláštna. Ale dopozerajte do konca, vysvetlím, o čom to je a že čo si vlastne predstavujem pod slovom humor, humor v Biblii. Nebude to úplne o tom, že by som vám teraz chcel ukázať v Biblii nejaké vtipy alebo nejaké miesta, kde jednoducho sa ľudia nutne rehotali a smiali nahlas. Humor môže byť veľmi jemný, môže byť oveľa rafinovanejší. Ja skôr chcem ukázať, že v Biblii jednoducho sú príbehy ľudí, ktorí sú reálni. Biblia je kniha, ktorá nie je odtrhnutá od reality. Sú tam príbehy ľudí, historických osobností, ktoré sú neni odtrhnuté od reality, ako možno, ako si niektorí myslia. Aj keď sú v Biblii zázraky, samozrejme, o tom sa nebudeme baviť, to nie je naša téma. Ide o to, že Biblia hovorí o ľuďoch v ich historickom kontexte. A sú to skutoční ľudia, ktorí plakali, ktorí sa smiali, ktorí jednoducho žili svoje životy. A ja mám dojem, že niekedy tento aspekt úplne opomíname. Keď čítame Bibliu, tak vôbec to neriešime. Niekedy sa na to dívame ako na taký sterilný text. A práve cieľom tohto rozprávania by malo byť možno taký iný pohľad na texty Biblie. Možno také zamyslenie sa nad tým, že či v tej Biblii nie sú vidieť aj skutočné farby toho reálneho sveta, nie len takého toho náboženského, aký tradícia z toho možno vybudovala. Otázkou, ktorú možno budeme okrajovo riešiť, je aj smiech, a možno Ježišov smiech. Ak poznáte najslavnejší román asi Umberta Eka, tak tam sa o smiechu hovorí a je to tam pomerne dôležitou témou. A je tam jeden dialog medzi istým mníchom, inak ten román sa teda odohráva v stredoveku. Je to teda dôležité vedieť, lebo tento mních je typický taký tvrdý stredoveký mních, ktorý odmieta smiech. On tvrdí, že smiech lomcuje telom, znetvoruje rysy tváre a činí človeka rovného opici. To je citát priamo z jeho dialogu. A dohaduje sa tam so svojím oponentom, hlavnou postavou toho románu, že či ten smiech vôbec je teda taký zlý, a on hovorí teda, že je, a jeho oponent zase, že nie. A padne tam taká veta, že Ježiš sa nikdy nesmial od toho Jorgeho, od toho mnícha. A William z Baskervillu, jeho oponent, hovorí, že tým si nie som taký istý. A ja sa s tou jeho odpoveďou viem úplne stotožniť. A to, čo by som chcel, aj ten William tam hovorí pár dôvodov, prečo si to myslí, a to isté chcem aj ja, pozrieť sa na evanjelia, konkrétne na evanjelia, na Ježišove výroky a porozmýšľať nad tým, že či ich skutočne musel nutne povedať kamenne vážnou tvárou. Asi takto stručne na úvod. Predtým, než sa pozrieme na tie konkrétne texty, tak by som chcel povedať ešte niekoľko poznámok takých vysvetľujúcich. A prvou poznámkou je, ako vlastne v písanom texte odhalíme emócie. Je to dosť náročné, pretože je to úplne iné, ako keď sa rozprávate s niekým tvárou v tvár, tam máte na identifikovanie emócií oveľa viac indikátorov, ako je tón hlasu, výraz tváre, gestikulácia. To všetko vám veľmi presne napovie, čo ten človek prežíva. Kdežto v písanom texte máte len slova, konkrétne slova a možno ich kontext, v akom sú použité. A to je všetko. To znamená, že dosť často sa stáva, že nevieme presne určiť, aké emócie ľudia prežívali, tí, ktorí to zapísali, prípadne tí, ktorí sú hlavnými postavami príbehov, ak to tam nie je napísané priamo. Dám jeden príklad, teda pre ľudí, ktorí sú trochu oboznámení s Bibliou, tak možno viete, o čom budem hovoriť. V liste Galatianom, v prvej kapitole, list Galatianom je celkovo špecifický, lebo Pavol tam úplne vynecháva vďaky vzdanie, ktoré obvykle v listoch dáva, a v prvej kapitole hneď začína takou vetou, že ak by vám niekto iný, aj anjel z neba hlásal iné evanjelium, než to, ktoré sme vám hlásali my, nech je prekliaty.
A toto tam zopakuje dvakrát. No a z toho textu je pomerne zjavné, že asi neprežíval nejakú radosť, ani nejaké uspokojenie, ale bol práve naopak, bol možno rozčúlený a rozhorčený nad tou situáciou, ktorá sa tam v Galácii vlastne odohrávala. A to je len príklad toho vlastne, že krajné emócie sa dajú v texte pomerne ľahko vysledovať. Horšie to môže byť s tými menej výraznými a ešte viac to komplikuje potom prítomnosť možno nejakého vtipu alebo irónie. A na to sa pozrieme ďalej. Ešte potom tou druhou poznámkou, ako som hovoril, je už len teda krátka, že ten Ježišov smiech je v podstate v Biblii, tam absentuje, on tam nie je. Nie je tam nikde napísané, že by sa Ježiš smial, je tam napísané, že plakal na dvoch miestach. Z toho niektorí ľudia už aj v stredoveku vyvodili, že Ježiš sa nesmial, ako ten Jorge v románe Umberta Eka. A ten román nie je vymyslený úplne, samozrejme ten príbeh áno, ale veľmi čerpá z tých dobových reálií. Takže veľa ľudí v stredoveku skutočne hlásalo to, že Ježiš sa nesmial, boli úplne odmietaví voči smiechu. No a tá poznámka spočíva v tom, tá moja, že to, že v Biblii nie je napísané, že sa Ježiš nesmial, ešte neznamená, že sa naozaj nesmial, pretože to je ako hľadať románovú zápletku v nejakej prírodovednej encyklopédii. Dám vám jeden príklad možno. Takisto nie je v Biblii nikde v Evanjeliu napísané, že by mali apoštoli manželky. Není tam ani jedna zmienka o žiadnej žene, manželke niektorého z učeníkov. Napriek tomu ale vieme z židovskej tradície, z iných prameňov, že jednoducho pre Židov bolo úplne normálne mať manželku. A ak niekto manželku nemal, tak to bolo hodné zaznamenania. To by možno bolo hodné zápisu, ale v podstate my vieme aj potom z 1. listu Korintianom 9. kapitoly 5. verša, že mali manželky. A to, že v tých evanjeliách to nie je napísané, to len znamená to, že to jednoducho bolo považované za normálne. Že to bolo považované za nehodné zmienky. Prečo by to tam mali písať, keď to bolo úplne samozrejmé? A to vidíme mimochodom teda aj na prípade Petrovej svokry, ktorá je tam spomínaná len mimochodom, len preto, lebo bola chorá a Ježiš ju prišiel uzdraviť, tak len preto o nej vieme. Inak by sme nevedeli ani o tom, že Peter mal nejakú svokru, poťažne manželku. Koľko ďalších svokier tam a manželiek nie je spomenutých, tak to samozrejme už sa môžeme len dohadovať. Ale pointa je, že takisto, ak sa Ježiš zasmial a niekto by to zapísal, tak to paradoxne znamená, že sa nezvykol smiať, ale teraz výnimočne sa zasmial a bolo to divné, tak to zapísali. Ale ak sa normálne smial ako každý iný, usmieval tak ako každý iný človek a prežíval emócie, ktoré sú ľuďom vlastné, tak by bolo úplne divné to tam špeciálne zaznamenávať. Jednoducho by čitatelia evanjelií nerozumeli, na čo to tam je. Takže toľko asi na úvod. A ešte by som povedal, že o čom vlastne, o akých okruhoch sa budeme baviť týchto pár minút nadchádzajúcich. Ježiš používal humor nie pre humor samotný, ale používal ho z pravidla na vyučovanie, na to, aby ľuďom ilustroval nejakú pointu, ktorú by možno inak nepochopili, alebo by ju pochopili oveľa ťažšie, ak by to nepovedal tým svojím humorným, možno až šokujúcim spôsobom. A rozdelil som to na také tri základné okruhy, na humor na účet farizejov a zákonníkov, čo trochu hraničí až s výsmechom niekedy, a potom humor vo vyučovaní, v podobenstvách a vo vyučovaní ľudí verejnom, Ježišovom, a potom humor v kruhu učeníkov. Takže tieto tri oblasti by som rád trošku priblížil. A čo sa týka tej prvej, teda humor na účet farizejov a zákonníkov, tak Ježiš bol živá, taká veľmi energická osobnosť. Nebol suchár. To je vidno už na tom, že neodmietal napríklad pozvania na hostiny mýtnikov a hriešnikov, na ktorých iste nevládla ťažká náboženská atmosféra, a kvôli tomu ho napríklad farizei veľmi kritizovali. Nebolo to tak, že by Ježiš chodil iba na tieto hostiny, on chodil tam, kam ho pozvali. To je príklad aj pozvania, a Ježiš tam aj reálne bol u farizeja Šimona. Ale to, že chodil aj na tieto hostiny mýtnikov a hriešnikov, bola pre farizejov výborná zámienka na to, aby mohli po ňom vykrikovať, že je žráč a pijan vína, že je priateľ hriešnikov a mýtnikov. A Ježiš sa obvykle bránil veľmi múdro, veľmi jednoducho a zároveň vtipne.
A v tejto konkrétnej situácii, vlastne on to používal viackrát, uvidíme to potom ďalej, on väčšinou použil nejakú všeobecne platnú pravdu, úplne jednoduchú pravdu, ktorej opak je úplne absurdný. A on vždycky naznačil ako keby ten opak, možno aj nevyslovene, ale naznačil ho a to bolo vtedy vtipné a tým viac ešte zdôraznil platnosť toho svojho tvrdenia. V tomto konkrétnom prípade, kedy ho obviňovali, že chodí na tie hostiny mýtnikov a hriešníkov, tak farizeom povedal, lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. To je chladne logické tvrdenie, ktorého opak je jednoducho absurdný. Samozrejme, že lekár nebude chodiť za zdravými. Čím trošku tých farizeov vykreslil v takom, ako hlupákov trošičku z nich spravil, pretože ako keby oni chceli zastávať ten opačný názor. A pokračoval tým, že ešte dodal, že neprišiel povolať spravodlivých, ale hriešníkov. Kedysi som tomu vôbec nerozumel, pretože mal som také pochopenie, že Ježiš predsa farizejov za spravodlivých považovať nemohol. A predsa tu hovorí, že sú spravodliví, ako keby na nich. No a odpoveď je, že to myslel ironicky. Z kontextu teda to veľmi jasne vyplýva, ďalej ešte vysvetlím, podopriem to ešte iným miestom. Ale on im tu vlastne hovorí, že Vy spravodliví, vy ma vlastne nepotrebujete. Ja idem za tými, ktorí ma potrebujú. Tým nehovoril, že sú spravodliví, tým iba ironicky poznamenal, že si to o sebe myslia. A veľmi jasne to potom ukázal v Lukášovom evanjeliu v 18. kapitole podobenstvo, také známe podobenstvo o farizejovi a mýtníkovi v chráme, kde Ježiš urobil úplnú karikatúru z toho farizeja, ktorý tam vlastne hovorí, čo všetko dobre robí, čo všetko zachováva, čo všetkého sa vystríha, aký je vlastne úžasný, že tá jeho modlitba bola takým trápnym monologom, takým smiešným monologom. A zvlášť, keď sa človek zamyslí nad tým, že my si ten text naozaj predstavujeme niekedy veľmi povrchne, ale keď si predstavíme, že to bola naozaj skutočná situácia, kedy Ježiš hovoril pred davom ľudí na ulici, tak on tam pravdepodobne zapojil gestikuláciu, tón hlasu, možno to ako keby trošku zahral a tí ľudia sa na tom mohli úplne pokojne smiať, čo si my málokedy uvedomujeme. A on tam hovorí na úvod toho podobenstva, že je určené tým, ktorí si namýšľajú, že sú spravodliví a pohrdajú ostatnými. Takže to len na dovysvetlenie toho, že skutočne tú narážku na ich spravodlivosť myslel ironicky. A ten jeho humor, ako som už spomenul predtým, nie je úplne taký, že by to boli jednoducho také vtipy. Hej. Humor nie sú len vtipy. Humor môže byť inteligentný, veľmi rafinovaný a má v sebe múdrosť. Na skutočne kvalitný humor je niekedy treba veľmi rozvinutú imagináciu a Ježiš kvalitný humor podľa mňa robil a vedel ho veľmi, veľmi dobre použiť. Toto je jeden z príkladov. Potom farizei ešte boli známi tým, že veľmi dobre poznali písmo, poznali písaný zákon, Mojžišov zákon, prorokov, všetky tie písma, ktoré dnes poznáme ako starú zmluvu. A veľmi si na tom zakladali, to je vidno aj v Jánovom evanjeliu, oni tam úplne pohrdajú ľuďmi, ktorí písmo nepoznajú. A problém bol v tom, že Ježiš písmo poznal tiež a veľakrát, nájdete to mnohokrát v písme, kedy on argumentoval z písma farizejom, tak väčšinou ten argument uviedol slovami a nečítali ste? A či ste to nečítali? Jednoducho to je trošičku, on to mohol povedať aj normálne, mohol jednoducho im povedať, že tam a tam je napísané to a to, ale on si neodpustil takú drobnú poznámočku, taký šťuchanec pod rebra ich náboženskej pýchy, pretože on to hovoril ľuďom, ktorí si vyslovene zakladali na tom, že poznajú všetko, že všetko jednoducho zachovávajú, že oni sú tí spravodliví, tá elita náboženská v tom národe a nikto ich nemôže len tak nachytať. Oni hovorili, čítaj písma a potom budeš vidieť. Oni boli veľmi pyšní na to, že poznajú Bibliu. A Ježiš svoje argumenty uvádzal práve týmto spôsobom. Ja v tom vidím taký dotyk humoru z jeho strany určite. A je jasné, že im sa to veľmi nepáčilo. A nám sa niektoré tie veci, ktoré Ježiš hovoril farizejom, môžu zdať ako taký možno trochu výsmech.
Ale nie je to podľa mňa negatívne, určite nie, pretože pre nich to bol skôr liek, ktorý mohol pre nich chutiť aj hnusne, keď ho počuli, ale keby sa zariadili podľa toho, keby sa správali podľa toho, keby nad tým porozmýšľali, čo im vlastne hovorí, tak si myslím, že by im to len pomohlo. Farizei ďalej, a Ježiš na to svojim typickým humorom, podľa môjho názoru, inak teda taká drobná odbočka, no možno niekto nebude vždy so mnou súhlasiť, možno, že ten humor tam nebudete úplne vidieť, pretože Biblia je už tak strašne mnohokrát zopakovaná, v histórii je to už tak zritualizované tým náboženstvom, že my tam ten humor už niekedy nevidíme. Ale jednoducho Ježiš ho používal takýmto spôsobom, ako napríklad, keď chcel ilustrovať to, že farizei vlastne sú, majú problém vo svojom vnútri. Oni sa veľmi snažili vyzerať úžasne a dokonalo a spravodlivo na vonok a ľudia ich za to mohli chváliť, ale Ježiš na mnohých miestach hovorí, že ich problémom je ich vnútro, ktoré je pokazené, ktoré jednoducho nie je dobré a práve s tým treba niečo robiť. A to hovoril napríklad na príklade nádob, ktoré farizei údajne umývajú iba zvonku a zvnútra ich nechávajú špinavé. Napriek tomu, že zvnútri je tej špiny úplne najviac, ale oni ich umývajú len zvonku. Takisto, nám sa to zdá ako taký tradičný, obyčajný text, ničím až tak veľmi zaujímavý, ale keď to bolo vyrieknuté prvýkrát tým ľuďom tam, v tej konkrétnej situácii, tak oni sa na tom museli minimálne usmievať. Takisto, keď Ježiš hovoril, že farizei, keď činia dobrodenie, tak pred sebou vytrubujú, doslovne trúbia na trúbke, keď idú robiť niečo dobré, aby ich ľudia chválili, ale nie, aby mali odplatu od Boha, tak takisto vidím v tom humor. Dokonca vidím humor aj v jednom vyjadrení, ktoré je veľmi ostré, ale keď sa nad tým zamyslíme, ja nevidím až taký veľký problém v tom, že to mohol povedať aj s úsmevom na tvári, keď farizejov označil za obielené hroby, ktoré sú veľmi krásne vonku, ale vnútri sú plné zhnitých kostí a každej nečistoty. Ilustruje tam presne tú istú myšlienku. A farizei určite na to neboli z toho šťastní. Je inak na mnohých miestach napísané, že ho chceli zabiť, Ježiša, pretože im vadil. Ale keď si predstavíme reakciu tých mýtnikov a hriešníkov, ktorí, ako je v Markovi 2. kapitole napísané, ktorí ho húfne nasledovali a ktorí farizejov brali ako spravodlivých pokrytcov, v úvodzovkách spravodlivých, takých tých, kto vie, ako svätých mužov, tak im to muselo minimálne vyčeriť úsmevy na tvárach. Tieto jeho veľmi vynaliezavé prirovnania, veľmi vynaliezavé také aj odpovede na obvinenia, ktoré farizei mu adresovali. A možno teda ešte spomeniem jedno obvinenie, ktoré mu adresovali. Oni mu nehovorili len, že je žráč a pijan vína a možno iné veci. Ale pri jednej príležitosti mu prišli povedať, keď on slúžil, že vyháňa démonov pomocou iných démonov, pomocou Belzebula, čo bol údajne nejaký vládca démonov, on je, myslím, spomínaný v Starom zákone, to nie je dôležité. Jednoducho je to démon a oni prišli a s vážnou tvárou mu povedali, že démonov vyháňa v podstate inými démonmi, čo je logický nezmysel. Ježiš na to hneď upozorňuje, hovorí, že dom, ktorý je vnútorne rozdelený, neobstojí. Jednoducho to je hlúposť, čo ste teraz povedali. Ale nezostal len pri tom, on toto otočil hneď, si myslím, celku humorne proti ním. A povedal im, že ak ja vyháňam démonov mocou Belzebula, čím ich vyháňajú vaši synovia, preto oni budú vašimi sudcami. To je veľmi zaujímavé tvrdenie a tiež nie je úplne ľahko pochopiteľné, ak nezohľadníme to, čo je známe aj z historických prameňov, je to známe, alebo teda naznačuje to aj text písma. V 7. kapitole Lukáša, myslím, sa o tom hovorí. Je tam zmienka o nejakých ľuďoch, ktorí vyháňali démonov a vôbec nechodili s Ježišom. Vôbec nepoznali učeníkov, len učeníci si ich všimli a hovorili to Ježišovi, že sú tu nejakí, ktorí v podstate vyháňajú démonov, ale nechodia s nami. A z tých prameňov tiež vyplýva, že aj iní ľudia to robili. Ten exorcizmus, nie len Ježiš. A teda z tohto konkrétneho Ježišovho výroku, že čím to teda robia vaši synovia, vyplýva, že pravdepodobne to robili aj niektorí farizei. A Ježiš vlastne, ten argument je, že ak ja vyháňam démonov Belzebulom, akým démonom to robíte vy?
Na to sa nedalo už v podstate nič povedať. Tí jeho poslucháči, ktorí boli okolo, sa zase mohli úplne pokojne smiať. To jednoducho nebola situácia otrhnutá od reality, zapísaná niekde len v nejakej svätej knihe, ale bola to skutočná udalosť, ktorá sa stala niekde na ulici. Jednoducho tak tam tie emócie nemohli chýbať. A to je niekedy dobre si všímať v tom texte, tieto detaily. Ten druhý okruh, ktorý som spomínal, je humor vo vyučovaní. A tu je asi taký najžiarivejší príklad, je podobenstvo, ktorým Ježiš chcel ilustrovať odpúšťanie. Nie odpúšťanie, ale súdenie iných. Súdenie iných, kde Ježiš hovorí, že hovorí príbeh o dvoch ľuďoch, z ktorých jeden, ktorý mal veľké brvno v oku, išiel hovoriť inému, ktorý mal v oku triesku, že teda by mu ju rád vybral, že rád by mu teda pomohol, a pritom má veľké brvno v oku. Samozrejme, pointa je tá, že niektorí ľudia, ktorí majú sami v živote obrovské problémy, morálne možno a iné, idú veľmi rýchlo až s podivuhodnou pohotovosťou napravovať chyby iných ľudí. Ide ale o to, že ten obraz, ktorý on povedal, samozrejme, nebudeme sa na tom teraz nejako veľmi rehotať, pretože je to pre nás už známy text. Ale v tej dobe, keď to on povedal, tak je to vyslovene, ak si to nakreslíte, je to karikatúra. Je to jednoducho smiešná vec. Človek s veľkým kusom dreva v oku, keď si to tí ľudia predstavili, tak sa nemohli inak než smiať. A to bolo už teda, keď ešte ten vtip získal druhú úroveň, keď tí ľudia pochopili jeho pointu a napríklad si spomenuli, teda ak sa to netýkalo ich samotných, si spomenuli na niektorých možno príslušníkov vo svojej rodine, ktorí ich strašne radi vedeli poučovať. A treba to teda vnímať veľmi živo, aspoň ja to tak vnímam, odkedy som sa nad týmto začal zamýšľať. A skutočne živá vec na týchto výrokoch je už len to, že sa dostali do Biblie. Hej? Že tí ľudia, ktorí si ich zapamätali, tak oni si to zapamätali vďaka tomu, že tie výroky boli vtipné, že boli zaujímavé, že boli niekedy šokujúce. Ježiš zvolil taký štýl rozprávania vo vyučovaní, ktorý jednoducho zaručil to, že väčšie množstvo ľudí si to zapamätá. Možno to môžeme aj ilustrovať na príklade zo školy, hej, že máte profesora, ktorý myšlienky prezentuje veľmi jasne, prezentuje ich zrozumiteľne, prezentuje ich živo, možno chodí po triede, možno gestikuluje, hovorí to možno z pamäti, je vidno, že ho to baví. Sem tam to povie aj vtipným spôsobom. A aspoň ja mám tú skúsenosť, že takéto prednášky si človek oveľa lepšie zapamätá, než prednášky možno jeho kolegu, ktorý niekde spoza katedry číta monotónnym hlasom 30 rokov staré poznámky. Nepochybne aj ten druhý je odborník na slovo vzatý, má plnú hlavu vedomostí, ale štýl, ktorým to jednoducho prezentuje, je nudný. Tých ľudí to nebude baviť. Ježiš mal čo povedať, a zvolil k tomu adekvátny štýl, ktorým zaujal rybárov, remeselníkov a roľníkov, tých, ktorí žili obyčajných ľudí, ktorí boli mimochodom ochotní ho nasledovať aj celé dni v kuse a počúvať ho celé hodiny, a chodili za ním nielen preto, že činil zázraky, ale preto, že jeho reč bola taká, akú ešte nepočuli, bola zaujímavá, bola trefná a kontroverzná. A to by sme mohli ilustrovať ešte na druhom príklade, ktorý možno, že aj viacero ľudí pozná, a to je podobenstvo o ťave a uchu ihly. Celý ten príbeh teraz nebudeme vysvetľovať, aký to má zmysel. Pointa toho podobenstva je, že spasenie je pre ľudí nedosiahnutelné z vlastných síl. A Ježiš to mohol povedať takto, mohol to povedať normálne. Z vlastných síl to nedosiahnete. Nie, on sa rozhodol, že to povie tak, že bohatý človek vôjde ťažšie do nebeského kráľovstva, než ťava prejde uchom ihly. Ťava je najväčšie zviera, ktoré v tej dobe v Palestíne mohli ľudia vidieť,
A ucho ihly je zase asi taký najmenší otvor, aký si vedeli predstaviť. Čiže v podstate veľmi takým originálnym spôsobom povedal, že je to niečo, čo nie je možné, že sa to nedá. A je to veľmi taká humorná predstava. Keď si to jednoducho skúsite predstaviť, tak isto je možné, že sa ľudia smiali, ale tam konkrétne v tomto prípade asi nie, pretože pochopili pointu a boli z toho zhrození, že teda bohatý človek, ktorého Židia vnímali ako niekoho, kto je obdarený Božou priazňou, vlastne by nemal byť spasený, aj keď teda to podobenstvo nehovorí iba o boháčoch, ale všeobecne o tom, že človek sa svojim konaním, svojim úsilím nevie dostať k spaseniu. Ale Ježiš tam preto hovorí, že iba Bohu je to možné. Ale teda o tom sa teraz nechcem veľmi nechcem to rozvádzať, pretože by sme tu boli príliš dlho. Prejdem práve k inému podobenstvu, k ďalšiemu príkladu toho, kedy spojil humor, alebo takú humor, až taký šokujúci humor, že tí ľudia, prvá reakcia bola, aj keď tomu možno nerozumeli, že sa začali smiať, alebo sa zasmiali. A to je podobenstvo o sluhovi a o pánovi, ktorému ten sluha dlžil 10 000 talentov. Tu je možno dobré, nie vždy je to úplne nutné, ale v tomto aj áno, poznať v podstate historické pozadie a tie reálie, pretože je veľmi dôležité vedieť si predstaviť alebo vedieť aspoň zhruba, koľko to je 10 000 talentov, a až vtedy pochopíme vlastne, že to je úplne, úplne šialené, úplne smiešné niečo, čo Ježiš povedal, a tí ľudia, ak nezostali s otvorenými ústami sa na neho dívať, tak sa potom smiali. To je druhá možnosť, si myslím. Pretože 10 000 talentov je suma, ktorú v tej dobe, ťažko povedať, či by ju nejaký človek vedel zhromaždiť. Je to suma, ktorá sa pohybuje niekde na úrovni celoročných výnosov z bohatých provincií. To sú obrovské peniaze, ktoré Ježiš tu vzťahol ako dlh nejakého sluhu, obyčajného sluhu. Je to niečo, ako keby vám niekto povedal, že s takou kamennou tvárou, že skúsi, priateľu, predstaviť, že dlžíš 200 miliard eur. Prvá reakcia asi bude minimálne úsmev nad absurdnosťou tej predstavy. A Ježiš práve toto použil, aby ilustroval veľmi dôležité posolstvo tým ľuďom, ktorí ho počúvali. To posolstvo je o tom, že jednoducho Boh odpúšťa takéto obrovské dlhy, pretože ten král to odpustil. A tá suma bola nepredstaviteľná pre tých ľudí, ktorí ho počúvali. Ale teda mali predstavu, že je obrovská, že jednoducho je nevedia vôbec si ani predstaviť, koľko to môže byť peňazí. Keď som spomínal, že Ježiš používal také úplne zjavné pravdy, ktoré akoby znegoval, a potom vlastne tým práve dokázal ich platnosť, že ich ako keby zosmiešnil, tak jedným z príkladov je aj podobenstvo o lampe. Ale to nie je podobenstvo, je to len také krátke prirovnanie, keď Ježiš hovorí, že nikto predsa nezažne lampu a nedá ju pod posteľ, tak takisto ide o absurdnosť úplnú, ktorú nikto nerobí, to je bláznovstvo. Ale on na tomto práve chcel povedať to, že jeho slova nemajú byť niekde schované, nemá si ich človek, jeho učeník, nechať pre seba, ale práve ich má ich rozhlasovať, má ich hovoriť nahlas, nemá to niekde schovávať, ale má práve ich hovoriť na uliciach, tak ako keď zažnete lampu a nedáte ju pod postiel, ale dáte ju na svietník. Takisto sa nám to nezdá vtipné, až tak si myslím, ale v tej dobe tým ľuďom, ktorí to počuli, ktorých takto vyučoval, to vtipné byť mohlo, pretože aj v kázaní, ktoré my počúvame niekedy v cirkvi alebo niekde inde, alebo akákoľvek iná prednáška, tak väčšinou tam je humor, ale iba taký, ktorý, keď si robíte poznámky, tak ho tam nezapíšete, že teraz sa ľudia smiali na tom. Ale rečníci často použijú nejaký taký kvázi humor, niečo také trochu vtipné, ktorým ozvláštnia ten svoj prednes. A toto, myslím, patrí práve do tej kategórie. Takisto, keď hovoril o tom, že strom sa pozná po ovoci, a nikto predsa nečaká, že z ovocného stromu oberiete bodlač. A jednoducho týmto chcel zase ilustrovať úplne inú vec, to necháme teraz tak. Takže myslím, že toto môžeme takisto
sa posunú ďalej. Myslím si, že ten humor vo vyučovaní je zjavný a neboli to jediné prípady, ktoré som spomenul. No a potom posledná taká oblasť, kde je vidno Ježišov humor, je oblasť možno jeho vyučovania, ale v kruhu učeníkov, alebo jeho jednania s učeníkmi, napríklad keď im dával aj príkazy. A úplne dobre je vidno Ježišov humor na dobre a zase znova, my si to neuvedomujeme, pretože sme to čítali tisíckrát, ale je to vidno už na tom povolaní prvej kapitole Markovho evanjelia, keď hovorí, že učiním z vás rybárov ľudí. To hovoril rybárom, ktorí lovili ryby. My to poznáme, čítali sme to mnohokrát, dobré rybári ľudí a tak ďalej, samozrejme. Ale keď to povedal im prvýkrát, neviem si až tak predstaviť, že by sa pri tom neusmieval, že by sa oni neusmievali. Jednoducho, bolo to originálne povolanie, ktoré predtým asi nikto nepoužil a bolo to veľmi také živé, vtipné a určite na to reagovali inak, než my, keď si to prečítame v tej Biblii. Takým špecifickým prípadom sú potom prezývky, ktoré Ježiš dal učeníkom. Taká najznámejšia je samozrejme daná Šimonovi, ktorý bol nazvaný Petros alebo Peter. Niektorí to do angličtiny prekladajú ako Rocky napríklad. Určite je to teda odkaz na nejakú jeho vlastnosť, ale tejto prezývke sa nechcem až tak venovať, lebo je to zaťažené celkom takými zložitými omáčkami ohľadom aj teológie, čo sa týka Petra ako základu cirkvi a tak. To by som nechal tak, lebo to by sme tu boli veľmi dlho, keby sme to mali teraz riešiť. Ale oveľa zaujímavejšia je pre nás v tejto chvíli prezývka, ktorú dal Jakubovi a Jánovi. To je Boanerges, teda synovia hromu, čo zjavne teda odkazuje na ich temperament, na ich povahu, ktorú je vidno aj v samotnom texte Biblie, kde oni jednak sa viackrát dohadovali s ostatnými o prvenstvo, boli asi pomerne hádaví, vedeli byť asi nesmierne súťaživí a tak bezostyšne chceli sedieť Ježišovi po pravici a po lavici. A boli veľmi takí smelí až drzí a jednoducho nerobili si z toho ťažkú hlavu. A v jednej príležitosti v Lukášovom evanjeliu zase na jednu samárskú dedinu chceli hneď, len preto, že ich neprijali, chceli zosielať oheň z neba. Oni sa inšpirovali Eliášom v druhej knihe Kráľov, v prvej kapitole, keď Eliáš zvolal teda oheň z neba, tak oni to poznali zjavne a chceli urobiť to isté, Ježich pokarhal. A pravdepodobne tento ich temperament im vyslúžil tú prezývku, v ktorej podľa mňa teda je cítiť silno humor, a to je synovia hromu. Teda nie len synovia Zebedeových volali, ale pravdepodobne boli medzi učeníkmi známi ako aha, to sú tam tí synovia hromu, tí, čo chceli zosielať tí plamene, tí, čo sa tu furt hádajú. A potom teda ten humor je medzi učeníkmi vidno aj na príkazoch, ktoré Ježiš dával. Napríklad, keď chcel nasýtiť 5000 ľudí, tak učeníci hovorili, že ako? A on hovorí, že vy ich nakrmte. Oni sa asi nesmiali, ale myslím, že Ježiš asi áno. Musel sa na tom úprimne baviť, pretože oni zostali hotoví, že čo teraz, čo budeme robiť. A to isté by som čakal aj v príkaze, ktorý dal Petrovi, keď bolo treba zaplatiť chrámovú daň, tak mu hovorí, že choď k jazeru, hoď udicu, chytíš rybu, tá ryba bude mať v tlame peniaz a to zaplať za mňa aj za seba. Peter bol zvyknutý, že Ježiš hovorí divné veci niekedy a že ich nemyslí iba zo srandy, ale tento príkaz nemohol považovať za normálny, určite nie. Nie je tam už napísané, či to spravil alebo nie, tak nejak počítame s tým, že áno. Ale ide skôr o to, ani nie o to, že teda teraz nejdem interpretovať ten zázrak, ani či sa udial, ani či nie. Ide o to, že ten samotný príkaz jednoducho musel byť sprevádzaný dávkou humoru. Muselo to byť vtipné a Peter, aj preto to je podľa mňa v Biblii, že Peter to potom určite šíril ako historku v štýle neuveríš, čo mi učiteľ kázal spraviť. A ľudia si to museli zapamätať a preto sa o tom dozvedáme aj my, pretože z toho, že si to zapamätali, to potom boli schopní aj spísať. To sa týka aj všetkých ostatných týchto rečí a vtipných možno prísloví, ktoré Ježiš hovoril.
Možno taký posledný príklad, ktorý by som povedal ohľadom humoru a celkovo posledný príklad nie len v rámci učenia, učenia učeníkov, ale celkovo v rámci tohto videa je práve tá situácia, kedy sa učeníci hádali o prvenstvo. Oni sa určite nehádali, to si musíme uvedomiť, o to, že kto je horší, kto bude najväčší despota. Oni sa logicky hádali o to, kto má aké úžasné kvality a na základe čoho by mal byť on prvý, na základe čoho. Na základe nejakých dobrých vlastností určite. Ja som lepší v tom, ja zase v tom. A o tomto sa dohadovali. Ježišova reakcia je veľmi... Tam sa ten humor vidí naozaj ťažko, ale ja to vnímam ako pomerne vtipné, keď on hovorí, že králi vládnu nad národmi a hovoria si dobrodinci. Tí vládcovia, ktorí vládnu nad národmi, si hovoria dobrodinci. To je narážka na to, že žiadny král, žiadny diktátor, tyran, despota svoju vládu neprezentuje negatívne, on ju prezentuje tak, že je to činené, všetko, čo robí, je činené pre dobro ľudu. Je jednoducho schopný zaistiť dobro svojho ľudu a práve preto on vládne, lebo on jednoducho je dobrý vládca. A v gréčine títo dobrodinci sa povie euergetai, euergetes, dobrodinec v jednotnom čísle. A tam je zaujímavé, že Ježiš si to úplne nevymyslel, to slovo, že by ho len tak použil ako metaforu, ale ono to existovalo aj ako oficiálny titul helenistických kráľov niektorých. Ptolemajovských, seleukovských, tých veľkých helenistických kráľovstiev, ktoré v tej dobe už neexistovali, lebo už ich porazili Rímania, ale ešte si ľudia pamätali na tie kráľovstvá aj tých kráľov. A oni to mali ako oficiálne tituly. Takže Ježiš vlastne porovnal malicherné spory týchto rybárov s úplne vrcholnou najvyššou politikou. A ťažko sa mi predstavuje, že by sa pritom ani len neusmial, že by to bral úplne teda tak vážne, pretože si myslím, že si z nich trošičku vystrelil. A toľko asi z tých príkladov. Myslím si, že je veľmi dôležité sa nad Bibliou zamyslieť práve v tomto duchu. Pointou toho, čo som teraz hovoril, nebolo ani tak ukázať, že kde sa Ježiš asi smial a kde nie. O to až tak nejde. Ide skôr o to, že mali by sme sa oslobodiť niekedy od takého čítania Biblie, kde my automaticky vidíme... My automaticky jednoducho Ježiša považujeme za nesmejúceho sa. On je vážny, neustále je vážny, ale prečo? Odkiaľ to vieme? My to nevieme z tej Biblie, že ako sa tváril, keď tie veci hovoril a automaticky ho berieme tak, že sa určite nemohol smiať, alebo teda nejak veľmi nad tým nerozmýšľame. Ale niekedy, keď sa zamyslíte nad tým, že sa možno aj smial pri niektorých výrokoch, tak je to úplne predstaviteľné a pri niektorých výrokoch je to veľmi pravdepodobné. A my sa musíme oslobodiť takého čítania Biblie, že je to taká náboženská kniha, kde jednoducho vystupujú ľudia z tých takých barokových obrazov, takí tí s tými svetožiarami a takí svetci. Ale oni až takí neboli, oni boli normálni, oni boli viac podobní nám. Oni sa hádali o prvenstvo, oni medzi sebou vtipkovali, oni jednoducho robili normálne veci, pracovali, chytali ryby, mali svoje zamestnania. Kdežto náboženstvo v priebehu storočí z nich urobilo taký objekt úcty, taký nereálny obraz. To chcem povedať, že ten obraz je úplne ustrelený od reality a my teraz vzhliadame k tým apoštolom niekedy, teda hlavne v tých tradičných kruhoch, že sú to takí špeciálni ľudia, takí, a oni určite v mnohých ohľadoch špeciálni boli, ale Neboli to tí ľudia s tými spirituálnymi výrazmi, ako sú vyobrazení na tých náboženských malbách, s tými svetožiarami. To je jednoducho nereálna predstava. A myslím si, že práve aj tým, že sa zamýšľame nad týmto, nad emóciami, ktoré tí ľudia mohli mať pri tých výrokoch niektorých, nad Ježišovým vyučovaním, nad tým napríklad, že kde to bolo, že keď sa hádal s tými farizejmi, tak to nebol taký sterilný text, ako my ho niekedy prečítame, ale bolo to plné emócií. Možno tam po sebe vykrikovali tí ľudia, ktorí boli na jeho strane, zas ktorí boli na strane farizejov. My to všetko nevieme úplne presne. A je ale dobré, a to je pointa tiež tohto rozprávania, že nad Bibliou je treba sa zamýšľať. Nie len to prečítať tak, že prejdeme očami od začiatku riadka na koniec a odškrkneme si 3 kapitoly za deň, ale úplne iné veci pochopíte, keď budete rozmýšľať nad tými slovami.
keď v tom budete hľadať súvislosti. Úplne inak to budete vnímať. Ja ako historik, mňa to baví. Ja som možno v tomto aj iný, že mňa to viac baví a som na to viac zvyknutý hľadať tam takéto detaily, hľadať tam také drobnosti, taký každodenný život. A je to jednoducho veľmi, veľmi dobré, keď človek sa tým naozaj zaoberá, keď ide do hĺbky a keď sa vie viacej stotožniť s tými aktérmi, ktorí tam vystupujú. Takže toto je asi hlavná pointa toho, čo som chcel povedať. To, či sa niekto niekde smial alebo nie, je vedľajšie. To tam nie je napísané. A mimochodom to, že Ježiš plakal, že to tam je napísané, tak to paradoxne podľa mňa znamená, že obvykle neplakal, ale pretože vtedy to bolo výnimočné, že teda aha, teraz plače, tak preto to zapísali. Takže toľko asi na úvod, možno, že niekedy na budúce budeme hovoriť aj o inej téme a povzbudzujem vás aj k tomu, aby ste si otvorili Bibliu, aby ste si to skúsili prečítať aj sami, aby ste nad tým skúsili popremýšľať. Možno, že budete mať iný názor, možno, že niektoré tie veci vám vôbec vtipne neprídu a možno nájdete, a tomu verím, aj nejaké iné, ktoré vám vtipne zase prídu. Ďakujem za pozornosť.